vás na dnešnom podujatí, ktoré je vlastne úvodným podujatím druhého ročníka cyklu Náboženstvo pod lupou. Tento cyklus organizujeme spolu s Centrom pre religionistiku a historické štúdia. Keďže minulý rok sa naša spolupráca veľmi dobre rozbehla, tak sme si povedali, že budeme pokračovať a nájdeme ďalšie témy, ktorými vás dúfam zaujmeme. A teraz by som chcela vám popriať príjemný zážitok a odovzdávam slovo predstaviteľovi Centra pre religionistiku a historické štúdia. Nech sa páči. Vážení Košičania, vážené obecenstvo, dnes štartujeme druhý ročník mimoriadne úspešného prednáškového cyklu Náboženstva pod lupou, ktoré organizujeme CEREHIS a Štátna vedecká knižnica v Košiciach. My sme sa vo svojom programe zaviazali, že budeme dodávať košickému intelektuálnemu prostrediu, a to sú ľudia práve ako vy, mimoriadne zaujímavé témy a prednášky od odborníkov na slovo vzatých. Presne takým je aj náš dnešný host, pán doktor Tomáš Gál, odborník na religionistiku a kognitívne vedy, ktorý nám dnes predniesie o fenoméne viery. Veriť alebo neveriť? Alebo či sa vôbec dá neveriť? To sú otázky, na ktoré budeme dnes hľadať odpoveď. Takže ja odovzdávam slovo nášmu prednášateľovi Tomášovi Gálovi a za všetkých tu v miestnosti ťa srdečne vítame v Košiciach. Ďakujem aj neprítomnej riaditeľke občianskeho združenia CEREHIS pani Zdenke Bencurovej, s ktorou vlastne zdieľam nejakú minulosť štúdia religionistiky na Filozofické fakulte Univerzity Komenského. Momentálne som viac orientovaný v kognitívnej vede. Na fakulte matematiky, fyziky a informatiky prednášam dva seminár. Jeden je aktuálne tajný v kognitívnej psychológii a druhý je kognitívna veda, kultúra a technika. Som skôr teoretik náboženstva, nepovažujem sa experta za nejaký konkrétny náboženský systém, ale dlhodobo sa zaujímam tým, ako sa jednak ľudská viera nejakým spôsobom uchováva v ľudskej mysli, ako človek pracuje s vierou, akým spôsobom človek pracuje s racionalitou, kde sú možné limity racionality, kde sú nejaké posuny, kedy človek robí veci, ktoré by iný človek povedal, že toto akože nie je úplne najlepšie, ale nám to prípadá, že je to správne. Čiže zaoberám sa aj rôznymi kognitívnymi predporiadostiami a podobnými záležitostiami. Dostal som sa tomu pomerne komplikovane po štúdiu religionistiky. Som sa chcel orientovať niečo, čo je nejaká viac hard veda, niečo, čo je viac nejaké preukázateľné, viac algoritmizovateľné a práve tá kognitívna veda bola cesta týmto smerom. Som až tak fascinovaný, že toľko ľudí zaujíma nejaká teória náboženstva. Tak vynastrením sa neskomať vaše očakávania, lebo neviem si celkom predstaviť, že s tým ste prišli. Na Facebookovej stránke bol aj komentár, ktorý takže bola taký, ktorým som sa chcel aj dneska vrátiť, že prečo človek neverí tak vážne vieru v literúciu špagatovú príšaru, ale vieru je oveľa vážnejšie vieru nejakú klasickú, bolo napísané v Boha. Akože na tejto prednáške sa iná snažím povedať pár vecí, ktoré by toto mohli objasniť. Že prečo dokáže človek veľmi intuitívne, veľmi ľahko rozpoznať parodické náboženstvo od skutočného náboženstva. OK, takže skúsim dnes povedať niečo o tom, prečo veríme a prečo je v podstate v princípe nemožné neveriť. Ďalšie, ja som v podstate zvyknutý z mojich prednášok, že rozprávať dialogovým spôsobom a učím pomerne malý okruh študentov. Takéto veľké publikum, kde všetci len očakávajú, že ja poviem ani niečo bez kontakte vysvetlím, je úplne nová skúsenosť. V podstate celé toto je nová skúsenosť, jednak pred publikom, ktoré prišlo ako keby náhodne zvonku, tak som nikto teraz neprednášal, okrem toho som prvýkrát v Košiciach, takže je to celé dobré dôvod. OK, o čom budem dnes rozprávať? Niečo poviem o tom, kde sa podelo alebo kam sa dopracovali v skúmaniu ľudskej mysle. A poviem aj o tom, že akým spôsobom sa dá povedať, že o tom vzťahu mozog, mysel, ako to spolu súvisí. Zavediem tie pojmy reflektované a nereflektované viery. Poviem o tom, aké faktory nám skresľujú tú reflexiu. Reflexiou myslím to, že v
delíme v živote veľa veciam, niektorými sa zaoberáme, niektorými sa vôbec nezaoberáme. A aj tým, ktorým sa zaoberáme, nemusíme k tomu pristupovať úplne objektívne. Máme proste nejaké predpojatosti, predsudky, skreslenia, ktoré nám ovplyvňujú akým spôsobom uvažujeme. A zavedie niečo málo k tomu, ktoré je náboženstvo, to znamená, že kedy sa dá povedať o tom, že z nejakej viery vznikne nejaké náboženstvo, čo spraví z náboženstva nejaký stabilný systém, ktorým potom ľudia veria. A keď sa podarí, tak nechám veľa času na vaše otázky. Kognitívna veda, z ktorého pohľadu prichádza, bo kognitívna religionistika a kognitívna psychológia náboženstva sú v podstate synonymá. Z tej psychológie prichádza ten koncept nejakého skúmania mozgu a mysle tým spôsobom, že nás nezaujíma, ako presne je tam vnútri štruktúrované, čo konkrétne, ktorý neurón robí. Poviete, ako človek, keď sa narodí, má asi 100 miliard neurónov, je to strašne veľa, teraz nebudeme hľadať, že náboženské myslenie je konkrétne tu. To by bolo príliš komplikované, zatiaľ to vôbec nepotrebujeme. Funkcionalistický prístup, keď si predstavíte, tak povedzme, že v tejto miestnosti je nejaká klimatizácia alebo nejaký systém, ktorý zohrieva teplotu, ak by bolo príliš chladno, ktorý je automatizovaný. To čidlo teplotné môže byť bimetalický pásík, môže to byť nejaké infračervené čidlo, môže to byť nejaké chemické čidlo a tak ďalej. Potom ten samotný spúšťač môže byť mechanický, môže byť digitálny, môže byť nejaké relátko, čokoľvek. A samotný ohrievací mechanizmus môže byť nejaký plynový, elektrický, aký vás len napad. Dôležité je, že ono to funguje a keď teplota klesne po nejaký stupeň, tak sa začne zohrievať miestnosť. Zopačne, keď príliš teplo, tak to začne chladiť. Takisto sa kognitívna veda pozerá na funkcionalistickým spôsobom, na mozog a na myseľ. Čiže neriešime to úplne presne, ako to funguje. Dôležité, že dáme konkrétny typ vstupu a dá to nejaký konkrétny výstup. Výhoda toho je, že nie sme odkázaní na organický systém. Tým sa myslí ľudský mozog. Čiže pristupujeme k tomu tak, aby sme to mohli modelovať v prípade v nejakom syntetickom prístroji, čiže nahradiť neuróny syntetickými komponentmi s rovnakou funkcionalitou, alebo úplne softwarovo. Čiže v podstate kognitívna veda je nejaký spôsob, ako vyrobiť umelú inteligenciu, ktorú bola ako človek, alebo nejaký hybrid. Viete, že môže sa stať, že človeku niečo v tej hlave až tak dobre nefunguje, čiže dalo by sa aj nielen tak dostať novú pečeň, nové obličky, novú kostnú DNA, ale novú časť mozgu, keď tam je nejaký problém. Čiže to je funkcionalistický prístup. A výhoda toho je, že považujeme mozog a mysel za nejaký algoritmizovateľný systém. To znamená, všetko, čo sa deje v mozgu, vieme si nejak vytiahnuť, preniesť to do nejakého vzorca v úvodzovkách a analyzovať. Čiže nie je tam nič, čo by sa nedalo niekde zmapovať. Teraz vzťah mozgu a mysle. Predpokladáme, ale celkom dobre dôvody predpokladať, že mysel neexistuje bez mozgu, zjednodušenie. Čiže mysel je na mozgu závislá, keď pozmeníte charakteristiku mozgu, zmení sa myslenie. Asi to poznáte. Stretli ste sa s tým? Určite. Minimálne zmena nálady sa dá veľmi ľahko spraviť, ak si vypijete víno, tak je to také, je to trošku iný pocit. A niekedy, keď sa človek ráno zobudí, má iný pocit, ako keď je večer spať a tak ďalej. Čiže tá chémia, keď sa zmení mozgu, tak sa zmení nálada. Toto je známe odjakživa. V podstate, keď ľudia skôr sa stali ľuďmi, tak už toto vedeli. Viete, aká gen, ktorý nám kóduje spracovať alkohol, starý 25 miliónov rokov. To je staršie ako náš druh. Čiže už naši predkovia nejakým spôsobom boli s tým konfrontovaní, že je možné zmeniť si vnímanie sveta. Dodnes je to pre nás dôležité, tieto veci robiť. Fascinujúci je v tomto aj taký pohľad, že ako to vôbec vzniklo, že buď rastliny alebo niektoré živočíchy ovplyvňujú vedomie potenciálnych predátorov. Čiže tým sa tie rastliny a živočíchy bránia proti tomu, boli zožraté. Takže sa takéto veci vyvinuli. O tom sa ešte dostanem, ktorý rozpráva dualite mysliateľa. Čo je pomerne nedávny výskum je to, že týmto chemickým spôsobom je možné meniť osobnosť človeka. Poviete, jedna vec je nálada, druhá vec je, že aký sme. Ale aj to, aký človek je možné zmeniť. Keď niekto systematicky, dáme to, užíva nejaké substancie, tak potom ostane z toho iný človek. Ale ako k tomu vôbec došlo? V polovici 19. storočia sa nastala pomerne
jedna významná zmena v medicíne. Stal sa prípad, kedy takýto chlapík, Phineas Gage, ktorý bol železničný robotník v Spojených štátoch, zatlkal dynamit nejakou ťažkou ocelovou tyčou, bohužiaľ sa to znietilo a tá tyč mu prešla lepko. Akože normálne človek by na to zomrel, to stala sa výnimočná situácia, že to prežil. Bolo možné s ním ďalej komunikovať a tak ďalej, dokonca zotavil do svojich zranení, tú tyč mal aj dosť dlho ešte v hlave, lebo sa na to ako neodvážili ľudia siahnuť, nejaké lekári vtedy. A napokon to nejak prežil a žil asi ešte 8 rokov. Čo bolo zaujímavé, tak jeho osobnosť sa kompletne zmenila. Takže ako bol nejaký dobrák, milý na všetkých, tak stal sa nebrlým človekom. Dobre, povedali by ste, že keď vám z hlavy trčí tyč, tak sa stanete sa nebrlým, to je prirodzené. Ale akože ono, časom by sa na to človek mohol zvyknúť, ale tento prosto bol úplne iný, že rodina ho nespoznala a správala sa inak. Tým nastalo v medicíne takéto snaha zistiť, ako je to možné, akým spôsobom je ľudská osobnosť zakódovaná v mozgu. Dneska akože máme už celkom dobré informácie o tom, aké zmeny nastanú, keď nejaké konkrétne časti mozgu sú poškodené a začnú fungovať inak. A viete, práve nejaké veľké vojenské konflikty napríklad k takýmto veciam prispeli. Cez druhú svetovú vojnu povede veľa ľudí a malo nejaké zranenie hlavy, ktoré prežilo. Tým, že veľa ľudí bolo zranených, tak nejaká časť bola zranená na hlave a nejaká časť to prežila. Akadémik Luria v Sovietskom zväze mal povede veľkú vzorku potom ľudí, ktorí to prežili a nejakým spôsobom boli poškodení. Tak na základe toho vedel si robiť nejakú štatistiku, že poškodenie tej a tej časti mozgu spôsobí takú a takú zmenu človeka. Čiže niečo sa na to človeku proste pokazí. Nemal žiadnu šajnú toho človeka opraviť, ale aspoň to vedel zdokumentovať, že čo kde je, ale niekde zapúzajú. Čiže asi o tej polovice 19. storočia systematicky sa zaoberáme tým, že akým sa nejaké zmeny toho hardwareu v mozgu prejavujú na myslení. Dobre. Na základe tohto, kognitívna veda má v podstate dve jednoduché paradigmy, ktoré tu na uvedie. Jednak, že myslel je počítač v tom zmysle, že každá nejaká operácia, každá nejaká naša myšlienka, tak je zachytiteľná do nejakého vzorca, do nejakej rovnice, je vypočítateľná, má nejaký začiatok, má nejaký koniec, má nejakú následnosť. Celé ľudské myslenie by sa mohlo dať preniesť do nejakého veľmi komplikovaného počítača, ktorý jeden dňa vznikne. Zatiaľ to je ešte dosť ďaleko. Jednak ľudský mozog má povede veľkú kapacitu. No, myslenie. A je to tak, že ono to nestačí, že len ten počet neurónov ako pália, ale to konkrétne prepojenie. To je vždy individuálne. Dokonca sa veľmi rýchlo mení. Teraz na začiatku tejto prednášky máte iné zapojenie tých neurónov, ako budete mať aj konci. To je úplne bežné. Úplne získanie informácií sa mení trochu do zápojenia a to je vlastne spôsob, akým si zapamätávame informácie. A momentálne možno nám chýba takých 20 rokov, kým budeme mať dosilné počítače, aby toto vedeli modelovať. Ale akože jedného dňa to príde. Čo je ale pre nás zaujímavejšie, myseľ by sme si nemali predstavovať ako nejaký švajčiarsky nožík. To je nejaká taká intuitívna predstava. Myseľ dokáže všetko. Keď si teraz zamyslíte, tak existuje asi všetko, na čo dokážete mysleť. Počínajúc nejakou astrofyzikou, cez to, čo ste videli včera telke, alebo neviem čo, ako sa vám ľúbi naše mesto. Proste hoci čo si viete predstaviť, na to mysliť. Mysel sa zdá, že je švajčiarsky nožík, ale nie je to tak, je to dielňa. A je to ako keby nejaký priestor, kde rôzne nástroje, ktoré tam sú, viete použiť nejakým spôsobom. A vo všeobecnosti nástroj sa dá upraviť, ale nedá sa úplne použiť náhodne. Som vypísal nejaké príklady v tom nástroju mysle, ako vieme rozpoznávať objekt. Tým sa myslí, že toto je nejaký objekt. Dokonca vidíte, že asi to nie je prírodný objekt, ale nie je to výrobný. Keď ho teraz pustím, tak to spadne na stôl a nepadne to stolo. To viete všetci, ne? Každý z vás to vie. Pritom nemusíte držať ruku, stačí, že to vidíte. Dokonca aj keby, že toto konkrétne diaľko ovládanie Acer s kým nevideli, tak viete, že nepadne to stolo. To nie je taká triviálna vec, ale počítač sa to dneska musia naučiť. Možno, že musíme naprogramovať, že takýto objekt toto akože nezvládne. Čiže rozpoznať aktérov. To znamená, že keď sa niečo deje, predpokladáme, že to nedieje úplne náhodne, že niekto niečo vykoná. Predstavte si, že po tejto prednáške prídete domov, viete tam
dvere budú otvorené, alebo okno bude otvorené, všetky vaše veci v izbe budú rozhádzané. Tak budete si mysleť, že to je vietor? Nie, budete si mysleť, že to všetko lúpiča, niečo tam porobil. Predpokladáme, že niekde nastala nejaká aktívna činnosť. Čiže hľadáme aktérov v prírode. Dokonca, ako ešte poviem, hľadáme ich aj tam, kde skutočnosti nie sú. Že máme to nastavené citlivejšie, ako treba. Vieme rozpoznať tvár. Vieme rozpoznať tvár iného človeka a odhadnúť asi, aké má nejaké emócie. Vlá to s tým bude komunikovať. Je to pre nás veľmi výhodné, pretože tak už len evolučne. Aj keď ľudia ešte neboli taký mocný druh na tejto planéte, ako sme teraz, tak už sme boli dosť taký dominantní už možno pre nejakých 50 000 rokmi. A už vtedy bol najčastejším nepriateľom alebo najčastejšou hrozbou aj človeka iný človek. Čiže bolo pre nás veľmi dôležité odhadnúť, čo si iný človek myslí. Rozpoznať jeho tvár, rozpoznať jeho emócie. Taký mainstream kognitívne vede hovorí, že existuje 6 základných emócií. Strach, hnus, prekvapenie, radosť. Teraz neviem, či ma všetky napadnú. Hnieru. Prekvapenie už som rával. Smutok. Tak, to je tých 6. Potom ostatné sú také zitorované z týchto základov. A toto funguje transkultúrne. To znamená, že keď stretnete človeka na Papui Novej Gvineji, ktorý akože ľudí iných nestretá, aké dáno, tak ich chce zjesť, tak uvidíte na ňom, že proste motivovaný je vykonať takúto akciu. Rozpoznáte, že či je smutný, alebo či vás ide zjesť. Na ten výbyt. To je úplne super vec. A to je normálne nástroj mysle, ten sa dá pokaziť. Vieme rozpoznávať zvieratá, to znamená, že živé objekty od neživých. Vieme rozpoznať nejakú, že list od chrobák, ktorý vyzerá ako list, ktorý sa ešte vrátim. A vieme rozpoznať artefakty. Ono je pre nás veľmi dôležité, že vieme, že toto je nie len nejaký objekt, ale že to je objekt vyrobený človekom. Predstavte si, že chodíte po krajine, kde ste sám a dlho nikoho nezastihnete a potom nájdete nejaký objekt, ktorý by ste vedeli pripísať, že bol výsledkom nejaké ľudské činnosti. Tak to je to zásadná vec, že teraz viete, že niekde na blízku dosahuje nejaké jedného dňa pešie chôdze iný človek. Tak mení tá situácia. To je to dôležité, že takéto veci vieme rozpoznať. Čiže poznanie týchto vecí je východisko pre túto prednášku. A teraz k tomu, že čo vlastne je to viera. Že keď rozprávam o viere, čo tým myslím. Lebo samozrejme, keďže tento cyklus je o náboženstve, cyklus týchto prednášok, tak čakáte, že teraz budem to rozprávať nejaké. Ak čakáte, že budem rozprávať nejaké komplikované teologické veci, tak nie som na to ten správny človek. Ja som skôr teoretik toho, ako viera funguje v ľudskej mysli. A Duna by som chcel povedať v základu vec, že človek vie len veľmi málo vecí z istotou. Čo napríklad môžem vedieť, že z istotou asi viem, že som. Lebo ak by som to spochybnil, že nie som, tak kto to povedal? Nie, tak kto to hovorí, tak asi som. Čiže nemôžem úplne všetko popraviť. Ale inak človek väčšinu vecí iba verí. Napríklad vy veríte, že teraz naozaj som ten, ako ma predstavili, že nie som ako niekto do predstera mňa, a že naozaj som niekde na matfiz toto rozprávam študentom, a že ich to zaujíma a tak ďalej. Takže je pomerne veľa vecí, ktoré iba veríte, že neviete to. A čo sa týka toho rozdielu medzi tým, ako to vidí strony a ako to vidí človek, v počítač to má jednoduché. Do počítača, keď to zadáte, počítač o tom nepochybuje. Proste je tam ten údaj, počítač vám pracuje podľa toho, aké údaje tam dáte. Človek vždy má nejaký kúsok pochybnosti, úplne o všetko. Naše mysle vedia spochybniť všetko a potom tam platí, že sú nejaké oblasti našej expertízy, ktoré sa rozumieme lepšie. V nich vieme povedať, že toto je tak, lebo máme s tým veľa skúseností, veľa rokov sa tým zaoberáme, asi by to takto malo byť. A sú len potom iné oblasti, ktorým sa nezaoberáme. Tak proste veríme vedcom, že existuje tak kvantová mechanika a všetky tieto veci, ktoré sme nevideli, nevieme sa o tom empiricky presvedčiť, že naozaj tak fungujú, ako to vidíme v televízii. Tam je ten rozdiel, že človek vždy nejaký ten dodatok iba verí. Čiže keď niekto rozpráva, že viem toto a toto, tak znamená to niečo iné, ako si možno ten človek myslí. Vedieť a vedieť s istotou nie je to isté. Pomalička prepracujem k tomu, že ktorá z týchto vier môže byť náboženská.
uvediem tu ešte takéto delenie na reflektovanú a nereflektovanú vieru. Predstavte si, že teraz tak zahľadíte tu na ten dvor, niečo tam bebehne, niečo malé štvornohé. Tak budete predpokladať, že je to nejaký živočích, a teraz čo o tom živočíchu viete? Tak, napríklad, keď myslíte, že to je zviera, tak bude mať nejaké potomstvo. To potomstvo bude vyzerať ako to zviera, bude vyzerať úplne inak. Keď to zviera chytíte, vyhodíte ho do vzduchu, spadne alebo ostane vo vzduchu. Keď to zviera chytíte a hodíte ho o stenu, prejde stenou, odrazí sa. Keď sa tým rozbehne pes, čo to správa? Proste povede veľa vecí, ktoré si viete predstaviť len z toho, že povede, že niečo to prejde. To vieme nejakým spôsobom. Ako, jasné, je tam tá viera, že veríme, že niečo nejak, ale už máme nejaké presvedčenie, ktoré vôbec musíme reflektovať. To je príklad nereflektované viery. Proste je to tak, nezaoberám sa tým ďalej. Ne? Máme nejaké základy intuície, ktoré nám stačí. Reflektovaná viera je niečo iné, keď sa spýtame. Kto bol prvý americký prezident, ktorý teraz si začnete spomínať, George Washington, a je to tak preto, že čítal som to v knihe, ale videl som o tom dokumentárny film, ten verím, už tam prebieha nejaká mentálna operácia, ktorá je komplikovanejšia. Spomínam si a zvažujem, že dá sa tomu veriť, nedá sa tomu veriť. Toto je základný rozdiel v tom, že či potrebujem do toho procesu zapájať nejaké vyššie funkcie, alebo jednoducho, keď sa niečo udeje, tak potom tomu verím, že je to tak. Dobre. Náboženská viera, aké má charakteristiky? Tak nemusí byť reflektovaná, aby fungovala. Keď niečo rozprávame veriacím, alebo v podstate všetci niečomu veríme, tak nepotrebujeme to dennodenne reflektovať. A tá viera nemala by byť taká komplikovaná, že by vzbudzovala každodenné premýšľanie o tom, či to, čo mu veríme, naozaj pravda. Ak by tak bola, tak asi by tomu ľudia neverili. Viete, a my vieme preto, že to je pohodlné. To, že sa nemusíme presviečať každú sekundu o tom, že keď chytím to diaľko ovládanie a pustím ho, že naozaj či neprejde tým stolom, alebo či dostane vo vzduchu, tak preto proste niekým veciam vieme, nepotrebujeme úplne všetko si preveriť po svojom živote. To je výhodné. Ako my ľudia sme v podstate leniví. Naše mozgy sú veľké, konzumujú veľa energie, snažíme sa ich veľmi málo používať. To je veľmi správne, šetríme svoju energiu. Takže preto sa vypláca veriť. Takže náboženská viera nesmie byť taká, že by vyžadovala každé jedné pokúšanie, či to naozaj tak, čo mu verí. Musí to byť proste uveriteľné. Čo poviem ďalej, tak uvediem koncept minimálne kontraintuitívneho nejakého konceptu a zároveň ktorý musí mať dobrý príbeh. Teda, a ľudské intuície, ako ich rozvedem potom na ďalšom slajde, sú také, že tie veci fungujú podľa tých vecí, ktoré som takto povedal. Že objekty sú objekty, artefakty sú artefakty, zvieratka sú zvieratá, ľudia majú mysle. Musí to byť narušené, náboženskou predstavou, ale nie príliš. Potom, a dôležité pre náboženskú vieru je to, že tam musí byť nejaké vedomie. A človeku sa neoplatí veriť v silu prírody, myslím, že štatistiku. Štatisticky sa mi stane to a to. Tak viete, náboženstvo, ktoré by hlásalo, že budem mať úspech podľa štatistiky a potom sa akože budú diať veci podľa prírodných zákonov, tak akože to nám nepovie nič. A samozrejme, náboženské presvedčenie očakáva, že veci vo vesmíre, alebo na svete, alebo veci okolo nás majú nejaký zmysel. V skutočnosti nemajú. Prírodné zákony funguje bez človeka. Tak my to nejako neovplyvňuje. Ale je lepšie, keď si myslíme, že to má. Potom. A veľmi dôležité je, že my ľudia predpokladáme, že ja nie som svoje telo. Je tam rozdiel. Už keď to všetci pociťujete. Ste vy a potom sú vaše tela a nie je to úplne to isté. Dokonca si viete predstaviť, že si vymenili telo s niekým iným. Alebo akože potom, keď to telo by odumrelo, tak akože ďalej pokračujete do iných tiel, tak akože tieto náboženské predstavy určite poznáte. Je to veľmi rozšírené, akože veľmi akceptované. Dôležité je tiež zapamätateľnosť. A potom uvediem, že existujú iba v podstate dve formy, ako si pamätať náboženské predstavy. To nie je až tak komplikované.
a potom ešte sa dostanem ku kognitívnym skresleniam. To sú proste fenomény, že aj keď niečo reflektujem svojou mysľou, tak nedostanem vždy odpoveď objektívne správne. A je to aj dôležité, že to tak nedostanem, lebo som to povedal. Niektoré veci je lepšie, keď vidím s takým skreslením. Je to výhodnejšie, napríklad, že verím veciam, ktorým verí aj iní ľudia. Niekedy je výhodnejšie byť komunitne, nejakým spôsobom konformný, než vedieť príliš a nejak to potom dáva na rád. OK, takže k tomu prvému. Čo sa týka intuitívnych domén, tak sú tri základné. Intuitívna fyzika, to je o tom, že predmety neprepadnú cez stôl, a keď ich vyhodím, tak spadnú. Proste sú pevné látky, tekuté, vzduch a nejaké ďalšie plyny. Tu je intuitívna biológia, že sú živé tvory, ktoré vedia cupitať, poletovať nejakým svojím smerom, tam potrebujú. Niekedy nás prekvapia, že vyzerá ako rastliny a potom sú to vlastne skutočnosti živočíchy, to akože nám vzbudí v nás taký záujem. A potom je intuitívna psychológia, to znamená, že očakávame, že iní ľudia majú mysle podobné našej. Keď sa pozrite na mysle ľudí okolo, tak očakávate, že za to tvárou je niečo podobné, ako máte vy. Predstavte si teraz narušenie týchto konceptov. Napríklad, keď sa hráte s magnetom, tak vás to zaujíma, máte dva magnety a ten jeden odpúzuje ten druhý. Čiže to chodí, ako by to bolo živé. A typicky, keď nejaká neživá, neživý objekt sa správa ako živý, tak zbúzuje to záujem. Takisto, keď vy ste videli, také veci sa už nestávajú, alebo je to nejaký podvod, ale ak by bola situácia, že stretnete nejaké zviera, ktoré vás prehovorí ľudskou rečou, tak zbudlo by to vás záujem. To nie je to častý jav, nestáva sa to, je skôr také nejaké mytologické, ale keď to bolo v tej mytológii, tak potom ľudia tieto predstavy ďalej šírili. Je to proste tak fascinujúce, že je to niečo, čo by to nemalo byť. A stalo sa to. To znamená, že to je dôležité, takže poviem to ďalším ľuďom, keď som o tom naozaj presvedčený. Čiže nejaké sochy, ktoré vedia rozprávať alebo vedia plakať. Sarkofág, z ktorého vyteká niečo, to sme mali aj v Vánociach, myslím. Takže stavú sa nejaké veci, alebo sa zjaví v šálke z kávy proste nejaká tvár, čo vám ostane ten zvyšok. Tak tiež to akože fascinuje našu predstavivosť. Je to niečo, čo narúša naše každodenné predstavy o tom, ako sa funguje. A toto sú veci, ktoré proste sa vedia pretaviť do nejaké náboženské predstavy, keď to je dobré. Je pri tom nejaký dobrý príbeh. Predstavte si Ježiša, ako chodí po vode. To asi nedokážete. Ako neviete tak rýchlo chodiť, ak ste vedeli chodiť po vode. Ale však samozrejme, sa dá všetko, ale musíte, keď idete niekoľko 100 km za hodinu, tak chvíľu po tej hladine viete ísť. Ale Ježiš len také veci nezvládne. Alebo predstavte si toho hrdinu, že Ježiš bol tiež taký, že prežil smrť. Zomrel, potom stál z mŕtvych. To je veľmi kontraintuitívna predstava. Väčšina ľudí, keď zomrie, tak ostane mŕtvy. Keď to zomrie a potom ožije, tak zaujíme nás to. Ako je to možné? Nehovoriac o tom, že keď niekto vie predpovedať budúcnosť, on vie, čo nastane, prorok. Toto bude takto a potom sa to udeje. A bežný človek nevie povedať, čo nastane. Nepoznáme budúcnosť. Ak sa stretnete s niekým, kto vám povie, čo bude v budúcnosti, tak budete ho nasledovať. Je to proste zaujímavé. Dá vám odpovede na otázky, na ktoré si sami neviete odpovedať. Čiže beriete to vážne. Čiže narušenie týchto troch konceptov môže byť súčasťou nejaké náboženské predstavy. Nesmie to byť príliš. To je tá otázka, že prečo človek dokáže veriť Ježiša a dokáže veriť Mickey Mouse od istého veku. Keď je to proste prepálené, že je to akože zjavný nezmysel, tak akože dojímá to, že takto to asi nebude. Proste tá náboženská predstava ako musí porušovať tie očakávania, ale nemôže porušať príliš. Musí to tak vyvážené. Ak by to bolo proste príliš buďare, tak veľmi ľahko sa to dá spochybniť a veľmi ľahko sa to dá zavrhnúť. Náboženské predstavy nemôžu byť ľahko zavrhnutelné. Musí byť bolo také jemné chvenie, že mohlo by to byť takto. Naše mysle sú veľmi dobré v tom, že vieme hľadať nejaké vedomé konanie v prírode. A keď vidíte niekde stopy po jednom človeku, tak je to pre nás dôležité rozpoznať. A viete, že iný človek vie pomôcť, vie uškodiť. Čiže sme na to pripravení to hľadať, dokonca keď to tam nie je. A toto isté platí aj pre
nejaké tie artefakty. Predstavte si rôzne kamenné útvary, ktoré vyzerajú, ako by boli sochami. Alebo sú tam ľudské tváre. Predstavte si, možno si to pamätáte, keď tá sonda Viking v 70. rokoch odfotila na Marse niečo, čo bola hra svetla tieňa a potom sme tam hľadali tvár na tej pyramíde. Už si pamätáte taký obrázok. Je to proste niečo, čo pribútava našu pozornosť. Zbudzuje to potom nejaký záujem a dokonca nás to nejak intuitívne tlačí to, aby sme to šírili túto informáciu ďalej. Lebo viete, keď máte takúto zásadnú informáciu, že rozpoznali ste niečo, čo nie je bežné, tak samozrejme tam sa zvyšuje taká individuálna prestíž, že teraz viem niečo viac o svete, niečo nejaké tajnú vedomosť mám a teraz kúdam ďalej, tak tá reputácia človeka samozrejme zvýši. Viete vytvoriť nejaký okruh potom následovníkov svojich, ktorí akože vám akože budú v tomto dôverovať a vy budete rozprávať nejaké tú múdrosť. Samozrejme, ešte je tam dôležitá schopnosť porovnať a to poznanie. Každý z nás vie niečo, keď niekto, ako som uvedal, že vie napríklad prorokovať, čo stane v budúcnosti, je to zaujímavé. Náboženské koncepty tiež hovoria veľmi často o tom, že prečo niekomu sa niečo šťastne podarilo a nám sa niečo veľmi nešťastné stalo. Ako je to možné? Ako takéto veci sa dejú, ale my si nerobíme takú štatistiku, že mal som za 365 dní v roku, čo je, že 50 úspešných, 50 neúspešných dní a zvyšok boli iba nemerné. A my si pamätáme extrém. Pre človeka je dôležité zapamätať si, že keď je tam nejaký ten výkyv, byť veľmi dobrý alebo veľmi zlý. A potrebuje mať aj vysvetlenie pre to, že prečo je to takto. Najlepšie je pre nás uvažovať tým spôsobom, že existuje nejaký systém, ktorý toto vie určiť. Buď to je nejaká vôľa, alebo je to nejaké nastavenie toho, čo robíme. Čiže buď je tam nejaké božstvo, ktoré tieto veci priamo spôsobuje, alebo je tam nejaký karmický systém. To je plato západná alebo východná tradícia. A samozrejme, náboženstvo odpovedá aj za morálne dôsledky týchto vecí. Lebo viete, a niekedy sa stane, že s nejakým človekom sa nedohodnete, a potom sa cítite ukrivdený, a akože neviete sa dohodnúť spravodlivosti, tak očakávate, že niekto, kto vie všetko, nejaká nadľudská entita, to nejakým spôsobom vyrieši. A ak nie za života, tak to vyrieši aspoň po tom, čo už ten život skončí. To je tiež ako veľmi bežná predstava. Čiže vie, náboženstvo zodpovedá aj za takéto veci, že akým spôsobom sa dajú vyriešiť nejaké morálne dôsledky konania ľudí v prípade, že ľudia samých vyriešiť nevedia. Všeobecne sa to volá vyššia miera koherencie v systéme. To znamená, že my očakávame, že tento systém, nejaký, ktorý tu existuje, má nejaký zmysel. Snažíme sa očakávať, že veci, ktoré sú v prírode náhodne, sú tam nejakým spôsobom preusporiadané s nejakým dizajnom. Môžem si počúvať taký koncept, ešte stále isto, že inteligentný dizajn. Čiže celý svet bol vymyslený z toho času, neviem, aj česky si z rokmi, rozpohybovaný, ale tedy ide ako hodinový stroček stále dopredu, my sme tam vlastne nejakí aktéri, ktorí nejakým spôsobom tam hrajú podľa dopredu zinscenovanej hry. Tak potom, viete, ak by ste tomuto naozaj verili, tak to potom veľmi jednoduché žiť. Lebo nestane sa nič, čo by sa nemalo stať. Takže, dobre, cítite nejaké nepohodlie z toho, ale máte to osporiadanie, že áno, stalo sa takto, lebo sa to muselo stať. Poďme ďalej. Problém duality. A pravdepodobne všetci cítite, že nie sme iba naše tela. Už toto je fascinujúca predstava, ako je možné, že tak veľké mozgy, aké máme, dokážu zároveň fungovať tak, že ako keby neboli spojené s telami. Dokonca existujú tu rôzne toxíny v prírode, alkaloidy, ktoré toto umocňujú. Viete, akože pravdepodobne, keď my máme neokortex, to je tá šedá kora mozgová, evolučne najmladšia časť mozgu, sa vyvinula u cicavcov, tak môže to byť stvorené 60 miliónov rokov, možno trochu viac, tak aj tie rastliny, prípadne plazy, nejaké hady a žaby, si vyvinuli nejaký systém obrany proti tomu, aby sme do nich príliš nezasahovali. A predstavte si, že vás to intoxikuje a odrazu neviete, kde máte ruky, neviete nimi narábať, máte len nejaký pocit, že ste mimo telo, tak neviete na to ďalej útočiť. Čiže asi to bolo výhodné za tie milióny rokov vyvinúť takéto nejaké alkaloidy. Je fascinujúce, že nás ľudí
to zaujalo natoľko, že to skúmame. Skúmame rôzne spôsoby, ako meniť svoje stavy vedomia. By the way, a aký máte nejaký, že najčastejšie zmeny stavy vedomia? Spánok, to je sa tak, alebo daydreaming. Aj to sa ešte stáva, že človek akože síce nie sedí, mal by sa sústaviť a vlastne sústaviť na niečo iné. Takže to tak je tak 50-50 môže byť, že pre niekoho spánok, pre niekoho to zastenie sa. Čiže takéto, že už chemické zmeny, to už je taká vychytávka. Je tak veľa nejakých náboženských predstav začína mystickými snami. Keď človek je na tom kraji videnia a spánku, tak ešte môže mať tú spánku paralýzu, čiže ešte telo úplne nefunguje, nie je úplne prebudený, ale už vníma trochu aj z okolia veci a potom sa mu môžu zdať veci, ktoré tam reálne nie sú. To je dosť často, že mi sa to ešte nestalo, ale sú o tom dajú stovky prípadov, že človek sa zobudí v noci, ešte nie je úplne zobudený a nevie to a vidí nejakú svietiacu postavu pri svojej posteli. Takže, alebo to sa môže myslieť, že sú mimozemšťania, alebo anieli a tak ďalej. A toto sa úplne, že je to poviem bežné, že týmto spôsobom sa to manifestuje. Na našom mozgu to takto spracovávajú. Čiže jednak je to, že prostredie plus mozgy, ktoré máme a sú to vyvinuté, takéto veci, takéto zážitky nás prostredujú. Iná vec je, že máme tendenciu očakávať, že človek dokáže konať aj potom, čo už nejaké to fyzické telo mu prestáva fungovať. A to je tiež vlastne fascinujúca predstava, že už minimálne 100 000 rokov takúto predstavu máme. A vtedy, keď ľudia ešte nežili nejaký dlho, tak pre 100 000 rokmi, tak efektívne sme mohli žiť 40 rokov. A keď niekto si vtedy vyrábal na stroje, povedzme, nefritovú sekeru, tak trvalo to 10-20 rokov, kým to vyrobil do použiteľnej podoby. A už tejto pochovávali, tí postali spolu s tými ľuďmi. To znamená, že mali predstavu, že to je sekera toho človeka, to už nevieme, či mali predstavu, že ešte by ju vedel použiť potom nejakom mimo svete, ale minimálne mali predstavu, že nejaké majetkové právo sa ukáže nekončné tým, že človek zomrel. Čiže vedeli ten atribút, priadovať to mŕtve. Čiže úplne fascinujúca vec. Čiže máme tie očakávania, že jednak človek by ešte potreboval niečo aj po tom, čo je mŕtvy, a ešte by dokázal aj pôsobiť kauzálne na nejakom mieste, aj po tom, čo už fyzicky nie je prítom. A tým vzniká nejaké základy toho animizmu, že keď človek niekde dlho žil, tak ešte tam ako nejaké po ňom zostalo niečo. Alebo všimteli sme sa to volá kami, v animizme ešte je to nejaký duch toho miesta. To je úplne bežné. Možno ste stretli s tým, že aj v našej kultúre máme, že naviacujú sa mŕtvi, ktorí sa ešte prídu rozlúčiť o tom, čo zomrú fyzicky. Alebo v prípade chodia šramotiť ako revenanti, že duch na okna, na dvere. Dosť často predstavy. Na Slovensku. OK. Teraz viera a pamäť. Ako je viera kódovaná v pamäti? Sú v podstate dve základné formy náboženstiev. Historicky to častejšie bolo práve kódované na epizodickú pamäť. Mali ste nejaký iniciačný rituál, ktorý je tomu, že 3 dni vás naháňali lesom a potom vás priviedli do toho sveta tých dospelých, ktorí verili niečo tam a povedali to tajomstvo, že ako to funguje a boli ste členom tej komunity. Bolo to veľmi efektívne, lebo každý človek to potom vedel zreprodukovať tým mladším. Keď bol iniciovaný, tak vedel spätú iniciáciu potom aj ten dorast. Alternatíva je, ktorá prišla až potom, čo začali byť ľudia gramotní, a to je využitie semantické pamäte. Dneska je to vlastne prevládajúci spôsob, ako existuje náboženstvo, ako náboženstvo šírené, že máte knihu alebo nejaký iný text, ktorý je sám posvetnený a v ňom je napísané ten obsah tej viery. A tam sa potom dá veľmi ťažko odchýliť od toho, že to v tej knihe, tam sa môže každý prečítať, tak je napísané, ako tá predstava má byť, ľudia sa to vedia držať. Čiže potom nekonečnou repetíciou, že stále sa dokola sa išli na ten istý text, keď si ľudia pamätajú, tak si to náboženstvo uchováva. Ono platí, že náboženstva založená na semantike vytlačia, alebo už v podstate aj vytlačili tie, ktoré boli robené iba rituálne.
Toto inak nie je nová myšlienka, keď si prečítate pre oglas. Tam Konštantín filozof píše, že tým, že vám dávam písmo, tak dávam vám mocný nástroj proti ľuďom, ktorí si iba ústne predávajú vieru. Takže toto bolo známe už pre vyše 1000 rokov. Nemali tak spoje. Dobre. A teraz niečo málo ku kognitívne skreslenia. Kognitívne skreslenia je niečo, čo keď uvažujeme nad nejakým problémom, tak naša racionalita je limitovaná týmito skreslenia. Afektívna heuristika je, tak poviem, veľmi častý pojem. Napriek tomu, že máme nejaký racionálny rozhodovací problém, tak nezaoberáme sa tým racionálne, zaoberáme sa tým podľa toho, akú náladu to v nás vyvolalo. Podľa toho afektu. Vo všeobecnosti vieme, že emócie nemajú všetky rovnakú váhu. A najsilnejšia asi emócia je hnev. Potom môže byť motivácia je menej dôležitá, tá menej adresuje a znechutenie ešte menej. Čiže keď chcete vyvolať alebo chcete posunúť nejakú informáciu, to aj dneska platí, akože v nových médiách, keď potrebujete niečo posunúť cez sociálnu sieť, tak oveľa viac zaujímate tým, že keď to vyvolá hnev tých ľudí, ktorým to posielate. Takže na niečo sa nahnevajú a potom sa mi to šíria ďalej. Samozrejme neuvažujem na tým, že môže to byť naozaj pravda, nie. Akože vyzerá to hodnoverenie, zbudí to emócie a postnem to ďalej. Potom veľmi dôležitá vec je potvrdenie. Intuitívne si myslíme, že keď vyjednávame s niekým a povieme našu prvú ponuku, že to nás oslavuje. Nie je to tak, lebo informáciu, ktorú sa dozviete prvú, tak už vytvára nejakú kvotu, na základe ktorej už potom uvažujete ďalej. Čiže keď vám niekto niečo rozpráva, už to zreflektujete. A nedá sa tomu vyhnúť. Nemusíte s tým súhlasiť, ale akože už tá je nejaká reflexia. Môžete dodať, že úplne že do protiváhy, ale nejakým spôsobom už to odrazí to, čo ste počuli. Dostupnosť informácií je tiež akože dôležitý bias, pretože keď sa niečo dozviete, ako napríklad veci, ktoré sa dneska rozprávam toto prednášky, odrazu ich uvidíte všade. Uvidíte, že nejaké ďalšie texty sa vám s týmto spoja a nejaké fragmenty, veci, ktoré som dnes povedal, už budete vidieť v ďalších textoch, prípadne v ďalších prednáškach. A toto tiež platí aj v prípade, že sa nestotožujete s ničím, čo som dnes vravel. Ale ak si z toho niečo zapamätáte, tak už to proste ostane u vás a už to budete vedieť vyhľadať. A už to proste sa vám bude zjavovať na rôznych miestach. Čiže keď niekto príde z nejakú náboženskú predstavu a povie toto je tak, toto je inak, tak potom tí ľudia akože na rôznych miestach, keď nemôžu sa vyberú odsýkať do sveta, tak uvidia veci, ktoré to budú potvrdzovať alebo vybrácať, alebo sa nedá bez toho fungovať, respektíve povinne dlhú dobu. Konformnosť a stádovitý efekt, to možno nevyžaduje nejaké komplikované vysvetľovanie. Rozdiel medzi vierou a organizovanou vierou, ktorým je náboženstvo, je práve v to, že človek nemusí byť teológ. V kresťanskom katolicizme to je veľmi dobre vidno, že existuje nejaká vrstva teológov, ktorí sa zaoberajú, ktorí reflektujú tú vieru. A potom sú laici. Laik nepotrebuje vieru reflektovať na to, aby mohol veriť. Vôbec sa to od neho nepožaduje. A dobrý veriaci je potom taký, ktorý verí tomu, čo si ostatní dobrí veriaci myslia, že je správanie a viera dobrého veriaceho. Je tam takýto kumulatívny efekt. A ľudia chcú veriť tomu, o čom si myslia, že tí iní ľudia tomu veria. Je to veľmi výhodné, lebo tým, že sme spoločenské tvory, tak je pre nás výhodné robiť to, čo robia ostatní. Neísť proti prúdu príliš. Esencializácia je tiež dôležitá, lebo keď si niečo myslíte, tak do veľkej miery sa s tým spájate. Myslím si toto, a keď niekto spochybní, že tento fakt by mohol byť inak, zosobníte to na seba. Nespochybnie to, čo rozprávam, spochybnie mňa. To je, akože, je to aj dosť nebezpečné. Dokonca sú ľudia, ktorí... No, ja by som to až tak povedal, že je tam nejaká miera civilizovanosti v tom, že niektorí ľudia ani nespochybňujú, že čo bolo povedané, a spochybňujú rovno toho človeka. To či ja dominem, čo je akože veľmi zlé. Vo vede je to úplne, že najhoršie, čo sa môže robiť. Lebo viete, že je nejaký koncept a ten môžete zastávať a ten sa môže ukázať dobrým alebo menej dobrým. Ale to nejak nesúvisí s tým, že aký istý človek. Ale bohužiaľ uvažujeme tým spôsobom, že esencializujeme si to na seba.
tiež platí, toto ďalšia vec, to potvrdzovanie si, ako náhle už niečo viem, tak hľadám argumenty, v prípade, že to niekto spochybuje, prečo je to tak. Nesmyslím sa pozerať na to objektívne, spolu do tretej strany, ale pozerám, vyhľadávam potvrdzujúce fakty. Tie objektívne, že aj pre, aj proti, ale tie iba pre. Ono sa nám môže stáť, že tá racionálna časť mozgu, že naša racionalita, že by fungovala ako nejaký autistický detektív, ja neviem, Sherlock Holmes, Monk a tak ďalej, to tak nefunguje. To vôbec tak nie. A je to skôr taká, že hysterická právnička. Teraz, akože bez mňa ten gender bias, ale keď si predstavíte ako Ellie Macbethovú, alebo niečo takéto, čo bolo v tých televíznych seriáloch. Čiže hľadáme toto, že čo to potvrdí a rýchlo to potrebujeme nájsť a povedať, a rýchlo nájsť argument, prečo je to tak. Samozrejme, štrosí efekt. Niekedy môže byť situácia, aj veľmi zlé je to v projektovom manažmente. Už máte niekto, kto vedie nejaký projekt, už dostávate informácie, že nezvládneme to, nedá sa to, nepôjde to, je to celé zlé a stojí to veľa peniazy, musíme to ukončiť. Nie. Tým, že sa to niekto stotožnil, tak bude to dávať ďalšie peniaze, ďalší čas, ďalší ľudí schová hlavu do piesku, ako štros, a proste milión zdrojov sa ešte minie navyše, kým ako ľudia sa naozaj rozhodnú, že už proste toto sa nedá ďalej. Takže to znamená, nevieme myšlienku opustiť, dokonca aj keď existuje bezpočet reálnych nejakých dôkazov o tom, že nejdeme správnou cestou. Proste máme veľmi slabú schopnosť zareflektovať, že nejaká cesta nie je správna. Tiež je pomerne veľký problém ilúzia frekvencie. Ale tým, že očakávame, alebo reflektujeme hlavne nejaké výkyvy zo štatistiky, tak očakávame, že keď sa niečo stalo, a zaujalo nás to, to znamená, že je to nejaký nezvyčajný jav, že napríklad, pretože nás to zaujalo, že teraz to už bude často. Alebo tým, že sa to stalo nedávno, takže už sa to bude stále diať. Takže toto je pomerne nebezpečná ilúzia. To je proste stále. Dobre. Teraz, veci, ktoré som tu povedal, sú kognitívne ilúzie. Kognitívna ilúzia nie je optická. Toto, čo tu ukazujem, toto je kognitívna ilúzia, aj keď sa spája to so zrakom. Mňa sa môže zdať, že je to proste nejaký optický klam, ale nie je. Vaše oči vidia túto čiaru, tak ako je dlhá, aj túto čiaru vidia tak ako dlhá. Nevidia kratší, ani dlhší. A sú to naše mysle, ktoré nám vytvárajú ten efekt, že tá spodná sa nám zdá byť kratšia a tá vyššia sa nám zdá byť dlhšia. Toto je pomerne jednoduché, keď to vidíme na kreslené, ale predstaviť si konceptuálnu ilúziu, a ako som to spomínal aj v tom slajde, je pomerne komplikované. Snažil som sa dať nejaké o tom ukážky, ale neviem, presne, no, ono je to také, že treba sa tým zaoberať asi dlhšie, aby to človek vlastne stajval. Treba si to rozoznať, že väčšinu ilúzií, ktoré máme, tak sú kognitívneho charakteru, nie optického. Ale sú to samozrejme optické ilúzie. Ruka fata morgana, optický jav. Napríklad ale mesiac za horizontom, keď je veľký, tak to, že sa vám zdá byť väčší, tak to je kognitívna ilúzia. Keď to odfotíte, tak na tom displeji fotoaparátu budete vidieť iné, ako keď sa budete na ňom pozerať. To je akože taký najjednoduchší spôsob, ako rozpoznať kognitívne a optické ilúzie. Čiže tým som povedať toto, že to, že sa nám zdá, že niečo racionálne zvažujeme, tak to ešte neznamená, že to tak je objektívne. To len hovorí o tom, že dobre, očakávame to, a nejaké ľudia v tej považujeme za dôležitých nám to povedali a mysleli sme si to tak celý čas, takže asi by to tak malo byť. Neznamená, že to tak je. Takže prečo veríme? No, človek nemôže vedieť všetko na expertnej úrovni. Čiže väčšine vecí naozaj musíme iba veriť. Musíme dôverovať iným ľuďom, že keď nám rozprávajú, že ako veci fungujú, že to bude takto. Nemôžeme sa naozaj o všetkom presvedčiť. Ono je to pre nás veľmi výhodné, lebo tak evolučne by som povedal, že tým, že sme sa nemuseli presvedčať o všetkom, tak na tom veľakrát zachránilo život, že tým, že sme počúvali iných ľudí, že ako spáčko, čo funguje. Tak sme to nemuseli otestovať sami. Predstavte si aj takú situáciu, že idete lesom, to niečo šuchne, a teraz sú také dve možnosti, že malo sa tam spodobá konárik, alebo je tam niečo, čo nám môže ublížiť. Teda, ten systém v hlavách máme nastavený tým spôsobom, že skôr tam očakávame niečo, čo by v nás vedelo vzbudiť paranoju. Že naozaj tam je buď nejaká ľudožerá mačka, alebo nejaký iný človek, ktorý nás môže stajemnúť a tak ďalej. A
je výhodnejšie pre nás, pre ľudí, aby sme očakávali, že tam bude niečo nebezpečné a zariadili sa podľa toho, ako by sme očakávali, že tam vlastne nič nie je, že všetko bude v pohode a naozaj by tam niečo bolo zlé. Predstavte si to ako nejakú evolučnú dráhu našich predkov, tak tí potenciálni naši predkovia, ktorí si mysleli, že nič zlé sa nestane a zožiala ich tá mačka, tí mali menej potomkov, vlastne tí potomkovia tu nie sú medzi nami. A tí, ktorí očakávali, že možno tam akože bude niečo zlé, že pripravia sa alebo ujdu a napokon to bude iba technička, tak prežili. My sme potomkovia tí, ktorí boli opatrní. Človek verí, že javy v prírode sú nenáhodné. To znamená, že existuje nejaký plán a účel v prírode. A veci, ktoré sa dejú, sú tak, pretože nejaká asi vyššia inteligencia ich chcela. To je prvý pohľad na takto mysleť. Nemusíme sa zamýšľať potom nad prírodnými zákonmi, dokazovať si veci. Proste prídeme, že veci sú nejak a je na to nejaký dôvod. Ten dôvod nemusíme poznať, stačí, že veríme, že existuje takýto dôvod. Teraz, a toto by mohlo platiť aj o spoločenských faktoch. A predstavte si takú situáciu, že nemusíme to ťahať až do nejakého náboženského presvedčenia, ale zamyslíme sa nad tým, že čo občas počujeme, že by na to existovala nejaká organizovaná skupina ľudí, ktorá je tak mocná, že dokáže ovplyvňovať spoločenské deje alebo celé dejiny, vedeli by proste zmanažovať nejaké globálne udalosti. A týmto spôsobom sa dajú vysvetliť tie viery v nejaké konšpiračné teórie, nejaké sprízania a tak ďalej. A konšpiračná teória tiež veľmi dobre vysvetľuje svet. Proste je nejaká skupina ľudí, ktorí vedia vládnuť svetu. A to, čo my vidíme, je už len nejaké divadelné predstavenie. Čiže aj keď asi by to bolo veľmi komplikované, aby to naozaj bolo realistické, tak ľudia sú tomu naozaj ochotní veriť. Tiež veríme, že náš život má význam. Viete, keď sa pozeráte na mravenisko, tak mravce tam pobehujú. Ako život každého toho mravca, tak nepridá nám nejaký významný. My zase sme v nejakej inej ekologickej nike. Tiež spotrebujeme nejaké zdroje, máme nejaké potomstvo, nejak fungujeme v živote. Keby sa nás pozerali mimozemšťania, tak neviem, či by nás videli, že každý z nás má nejaký extra význam. Každopádne pre nás je veľmi výhodné si myslím, že ten život náš nejaký význam má. A hľadáme na to odpoveď, ako žiť. A viete, veda vám nedá odpoveď na otázku, že čo je správne v živote, alebo ako máte žiť. Môžem vám povedať, že ako žiť zdravšie, ako žiť bezpečnejšie, ako žiť dlhšie, ale akože tú správnosť nevie dať. Na to vedať iba náboženstvo. Náboženstvo povie, čo je, nie že čo je lepšie a čo je horšie, ale čo je správne a čo nesprávne. Samozrejme, človek má tú prirodzenú predstavu pôsobenia vyššej moci, lebo my vieme, že vieme nejak pôsobiť na prostredie. Však za naše AI správy tejto planéty, tak povedne veľa živočíchných druhov sme už vykantení, takže máme nejakú, že nejakú moc. Vieme si predstaviť, že môže byť menšia moc, ako máme my, a takisto si vieme predstaviť, že existuje aj väčšia moc. Takže projektujeme si túto predstavu, že je to takto. Tak jak my máme nejaký dopad na ekosystém, v ktorom žijeme, môže byť ešte väčší nejaký konateľ, ktorý má to všetko na celý vesmír. OK. Som presvedčený, že naozaj moje hodiny mi ukazujú toľko, koľko majú. Áno. A vo svojej prezentácii som vychádzal hlavne z týchto publikácií, ktoré nie sú až tak nové, čiže mohli by aj ľahko získateľné. A v podstate taký prekopník, čo týka kognitívnej ergonomistiky, bol tento Stuart Guthrie, ktorý prišiel s tou teóriou antropomorfizácie, kde vysvetlil, že prečo ľudia vidia napríklad tvár v oblakoch, prečo to hľadáme. Je to jasné, že ľudská tvár znamená, že je tam ľudský konateľ, je tam ľudský konateľ, to znamená, že môže tam byť nejaká akcia vykonaná človekom, ktorá pre nás môže mať dopad. Čiže my sme nastavení na to, že hľadáme niekde ľudské tváre a niekde ten človek je schovaný, maskovaný a tak ďalej. Vidíme ich v oblakoch, kde zjavne to nie sú ľudia, napriek tomu ich tam naše mysle nám projektujú. Harry Whitehouse prišiel práve s tou teóriou dvoch foriem náboženských predstav, zľadu na pamäť. A to sú tie náboženstva založené na iniciačných rituáloch, ktoré adresujú epizodickú pamäť, versus náboženstva, ktoré adresujú semantickú pamäť, lebo sú založené na repetícii textov. O tom dokonca existuje objektívne tento jav, že fyzicky na časť mozgu sa tým zaoberá. Určite si spomínate nejaký
zaujímavý zážitok, čo sa vám stalo, tam viete do nejakých veľkých detailov, čo sa stalo a tak ďalej, ale dáme tomu nejaké takéto semantické detaily tam vypadávajú. Opačná varianta je to, že asi každý z vás vie, že New Yorkský taxík je žltý. Ale pochybujem, že niekto z vás vie, kedy a od koho sa to dozvedel. To je informácia, ktorá v tej semantické pamäti nie je uložená, lebo tá epizóda nebola dôležitá. Justin Barrett práve prišiel z toto reflektované a nereflektované viery a tým vysvetlením, ktoré som tu rozprával. OK, tak ďakujem za pozornosť na teraz. Ak sú nejaké otázky, ak to nebolo príliš zničujúce a veľa faktov a príliš nenarastli akože vaše kognitívne štruktúry, tak ja zapoviem otázky. Veľmi pekne ďakujeme za túto prednášku a my by sme vás chceli pozvať na budúci mesiac. Veľmi aktuálna téma Jeruzalém z islamskej tradícii, Trump, rozhodnutie, presunutie americkej ambasády. Pozvite svojich kolegov a priateľov, geografov, politológov, historikov. Ste všetci vítaní a ešte raz ďakujeme veľmi pekne za túto vynikajúcu a podnetnú prednášku.